Bolso. Ako si mám dostať na lopatky, ráno stanem, pád, celá posteľ, pyžamo, slípy, všetko krvavé. Išiel som po sranu krádež auta spraviť a vieš, skončilo to tak, že majiteľ padol na hlavu, ostal mŕtvy. Čo si spravil s tým keksom, vieš? Ja som v Akangu bol, aj v Akangu to ostane, vieš? To je... Ja nič už nezmedí. Keď niečo ľutujem z toho, tak ľutujem jedine svoju mamu. Ty ja vieš, že my už sa živote musíme stretnúť. Chcem ti piča, čo si veľmi hladná materialistka. Očurala ma, jak som chcel. Počuješ, to sa mi nesnívalo? Že som bol v bordeli?